No Richi, som prvýkrát takto na hlave. Nepáči sa mi to moc. Teraz už točím. No mám pocit, že sa mi to dáva dole. No to ti nepošlem z toho videa. Lebo to bude zaberať cez giga. Jaj no. Hej, ideme? Paráda, krásne, úplne nádhera. Poďme. Blika to, hej? Blika. Pekne, pekne, to je dobré do videa. Paradička! Videli ste, ako som ho zahádol s neho. Stojí to za to, úplne bomba. Bude iný záber toto. Ideme? Bývať. Čo? Ideme dozadu, skúsi. Jedna osmička, počkaj. Paráda. Čo robia? Joj, krása! Počkaj, idem, ty sa trošku. Ideme tam ďal?
Maxo, zahraň! Poď! Má si zahraniť riadnu. Pohode. Parada. Ty kokos, sa mi strašne páči. Už idú. Oni nemajú tento prudky asi radi, že? Na tomto sa mi ide horšie ako na borde, v tej rýchlosti sa bojím zabrzdiť. Tak už nebrzdím, ideme rovno. Poďme. Ideme? Počkaj. Kadiaľ? Cez lesy. Poďme. Ha ha ha!